Pracovníkov na podivuhodné pohyby na účte upozornila ekonomka televízie, ktorá potvrdila, že z účtu odišlo viac ako 7 000 eur. Riaditeľ mestskej spoločnosti následne podpísal list, ktorým sa zaviazal financie vrátiť. Tvrdia to moderátori a redaktori televízie. Situácia je v kolektíve žurnalistov napätá a nikto nevie, ako bude fungovanie televízie s 25-ročnou históriou pokračovať. Ľudia takisto vidia, čo sa deje, a tento krok bol od nás aj očakávaný vo verejnosti, keďže my máme prinášať objektívne a pravdivé informácie, takže aj k tejto skutočnosti sme sa takto postavili. V spoločnosti prebehol audit, no s jeho výsledkami mal problém aj člen dozornej rady spoločnosti. Podľa tohoto stanoviska nezávislého auditora, ktorú nám povedali, že nemáme právo nejakým spôsobom zverejňovať alebo rozprávať o tom, čo je v tom napísané, čo neviem, či je pravda, je všetko v najlepšom poriadku. Celú situáciu v súčasnosti preveruje polícia. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.